Pekne vás pozdravujem. Opäť tu mám jeden návod na pletenú šatku pre vás. Tentokrát už vzor poznáte. Je to Victoria, ale tento raz v trojuholníkovej verzii, čiže rozširujeme obidve strany. Pred 3 rokmi som ju robila v podlhovastej verzii od jedného cípu k druhému a taká podlhovastá, tiahlejšia šatka z toho vyšla presne s týmto istým vzorom. Tentokrát som ju použila na klasickú trojuholníkovú šatku. A ešte jeden návodík z januára 2025 tohto roku vlastne môžete nájsť aj Victoriu 2, ktorá je z takého hrubšieho materiálu, taká zimná verzia vlastne tejto šatky. Ale dnes si ukážeme túto klasickú trojuholníkovú, ktorú som robila z fantastického materiálu od Bird Street Yarn. Ukážem vám pradienko, síce toto je iná farebná kombinácia, dokonca s takýmito glitterovými nitkami v tom. A je to 4-ply sparkle, ako môžete mi vidieť, Mistletoe Kisses, a je to kombinácia merino a nylon, 100 gramov, 400 metrov. Tieto konkrétne boli, ako mám tu štítok, bola zebra, lebo tie frkané, mne sa to strašne páčilo od nich, tak boli 100% merino a použila som 3 takéto pradienka a sú to 3 rôzne farebné kombinácie, ako môžete vidieť, tuto je tá svetlá. Potom nám to prechádza vlastne do takejto svetlasto-sivej, tu je vlastne ten prechod s tými frkancami a potom táto tmavšia, a toto je vlastne táto konkrétna farebná kombinácia, už taká tmavšia. Čiže tieto 3 pradienka som použila a vyšlo mi z 1200 metrov šatka o veľkosti 215 je na šírku centimetrov široká a 100 cm je stredová šírka. Takže 3 pradienka, či už Bird Street Yarn, alebo použijete takúto napríklad skvelú teru, ktorú máme v ponuke Knit Pro Symphony. Je to tiež 100 gramov, 400 metrov. Zloženie je extra fine merino 75%, 25% polyamid. Má také zaujímavé farby, takže môžete kľudne zvoliť akýkoľvek materiál. Samozrejme, keď zvolíte nejaký materiál z nášho e-shopu, tak sa budete vedieť zapojiť aj do súťaže, kde s mojimi návodmi a môžete vyhrať zaujímavé ceny v súťaži Colorful Made Olympiáda. Všetky detaily nájdete pod videjkom. Každopádne ja vám pre dnešné video použijem moju obľúbenú piruetku od DMCčka. Je to 200 gramov, 500 metrov. Je to síce 100% akryl, ale on má taký vlnený vzhľad a je naozaj veľmi príjemný. Je to jedno z mojich najobľúbenejších v aktuálnej našej ponuke, samozrejme mimo čarovných kolbiek. No a pre dnešné videjko použijem túto, keďže Bird Streetku som plietla na 3,5 mm ihliciach. Klasicky už pre piruetku mám zvolené samozrejme hrubšie ihlice, takže prispôsobte si ihlice materiálu a ideme na... Keď máme pripravené ihlice, ja som si k tejto piruetke krásnej 497 farebnej kombinácii pripravila 4,5 ihlice, ktoré už mám odskúšané, a ešte 2 značkovače. Tým si označím stred, lebo môže vás to miasť keďže je ten vzor taký plný a hladký, tak aby sme sa nestratili, a hlavne tie z nás, ktoré už viete, ako sa hovorí, poslepiačky, pliesť, štrikovať, tak je dobre, keď nás ten značkovač zastaví niekde, tak si pripravte ešte 2 kúsky. Ak nie a veríte si, že ste dobre v sledovaní vzoru aj bez značkovačov, tak ich nebudete potrebovať. Každopádne ja som si 2 pripravila a môžeme ísť na to. 5 očiek klasickým spôsobom, ako ste naučené, si nahodíme na ihlicu. 2, 3, 4 a 5.
Ja si vždy nechávam takú dlhšiu nitku na začistenie, ale ak máte prax v tom, že to viete aj s kratšou, tak si kľudne nechajte kratšiu. A ideme hneď na to. Prvé očko hladko. U mňa ste si už zvykli, že ja to hladko robím za zadnú nitku, takže týmto spôsobom, ale kľudne používajte aj klasické hladko, ten vzor samozrejme nebude o veľa inakší. Teraz si dám nitku dopredu a z tohto druhého očka urobím spôsobom týmto. Najprv obrátko, nestiahnem si to očko dole, presuniem nitku dozadu a potom spravím z neho ešte jedno hladko, čím som pridala jedno očko navyše. Tretie očko je stredové, takže ja si ho hneď aj označím značkovačom a upletiem ho hladko z jednej strany a samozrejme z druhej strany ho označím tiež a budem ho mať z oboch strán vždy označené, nakoľko stredové očko budeme z licovej strany robiť hladko a z rubovej vždy obrátene. Rovnako si pridám aj na tejto strane, tak ako sme tu pridávali jedno očko, ale teraz zmením postupnosť, to znamená, že najprv si urobím hladko, dám nitku dopredu a urobím obrátko ako druhé. Posledné očko, ako ste si už u mňa mohli zvyknúť, je, že ho len snímem, nepletiem ho, to znamená, nitku si dám pred prácu a týmto spôsobom to očko snímem. Prečo striedam, že najprv tú obrátko hladko a tú hladko obrátko, je presne to, čo mi bude robiť ten okrajový vzor a také ako keby túto striedanie očiek, že hladko, obrátko a hladko, ktoré sa nám vlastne ukáže. No a teraz rubová strana. Tá je vo väčšine prípadov, a hlavne pri tomto vzore, samozrejme, kde máme tento hladký vzor, štandardná, to znamená prvé očko upletieme hladko, čím si budeme vytvárať takú tú reťazku na tiež aj tejto strane, tak ako sa nám vytvára na druhej a všetky očká mimo posledného upletieme obrátene. Presuniem si značkovač. Obrátko, obrátko a posledné očko opäť len snímem tak, že mám nitku pred prácou. Takže týmto sme si vlastne spravili taký ten začiatok. No a keďže je to trojuholníková šatka, kde rozširovať musíme tak jednu stranu okrajovú, ako sme rozširovali samozrejme aj tú druhú stranu okrajovú, musíme pridávať aj pri tom stredovom očku, takže ideme hneď na to. A to následovne. Opäť okrajové očko hladko a hneď a zaraz pridávame týmto spôsobom. Čiže obrátko, presuniem nitku dozadu a urobím ešte z toho istého očka hladko. A keďže som pri stredovom očku, tak pred ním vždy to posledné očko musíme rozširovať. A to urobíme tým spôsobom, že tak ako sme vlastne tuto k okraju ťahali obrátko, tak vlastne aj tu budeme obrátko ťahať k tomu vlastne stredovému ako keby okraju. Takže spravíme to isté rozširovanie, ako sme robili na konci. A tie sa nám vlastne zopakujú. Takže ideme najprv hladko. Nestiahnem to očko, prehodím si nitku dopredu a spravím obrátko. A tým som vlastne rozšírila obidve strany vlastne tak, ako by sa mi ten trojuholník, tuto aj ten menší trojuholník v tom trojuholníku mal rozširovať. Presuniem si stredové očko, samozrejme urobíme hladko. A na druhej strane postupujem rovnakým spôsobom, čiže budem obrátene dávať bližšie k tomu stredovému očku, takže rovnaké rozširovanie ako túto na tomto okraji. Takže najprv obrátko a potom hladko. A keďže už tu máme to okrajové rozširovanie, tak tu si zase spravím najprv hladko a potom obrátko z toho istého očka. Takže tak ako v tomto licovom riadku, posledné očko samozrejme snímem s tým, že som si dala nitku pred pleteninu.
Nezabudnite, v každom lícovom riadku musíte pridať 4 očka. Jedno sme pridali na tomto okraji, jedno pri strede z pravej strany, jedno pri strede z ľavej strany a jedno na ľavom okraji. 4 očka vždy, každý lícový riadok. Rubový je rovnaký, ako sme si už ukázali, ale poďme si to zopakovať pre istotu, keďže nám už pribúdajú očka. Prvé očko hladko a všetky ostatné obrátenie. Vrátane toho stredového. Presuniem značkovač. Pri tomto hladkom vzore, kde vlastne z lícovej strany pletieme hladko a z rubovej obrátko, nás to ešte mýliť nebude, ale tam by sme sa mohli pomýliť v týchto riadkoch, kde sú vlastne tieto prúžky urobené ako keby kontrastné do toho vzoru, kde musíme zachovať to, že vlastne to stredové očko pletieme z lícovej strany hladko a z rubovej obrátenie. A opäť máme posledné očko, ktoré len snímeme. Takže takýmto spôsobom ja pletiem 10 lícových riadkov. Môžete si to počítať na počítadle, samozrejme. Veľmi jednoducho si to odpočítate aj na týchto okrajových slúčkach. Ale týmto spôsobom vlastne postupujeme, že tento riadok, ako keby ten predchádzajúci, ktorý som, keď ten prvý nepokladáme za súčasť vzoru, lebo to vlastne sme si ešte iba začínali celú tú prácu, tak ten prvý, ktorý sme robili v tom predchádzajúcom riadku, tak ten vlastne s tým druhým, čo je rubový riadok, opakujeme celkovo 10 krát. Poďme si ho ešte raz ukázať. Takže hladko a teraz ideme z tohto očka urobiť 2 očka, najprv obrátene, presuniem nitku dozadu a hladko. Všetky očká hladko až po posledné pred značkovačom alebo pred stredovým očkom pre tie šikovnejšie. My menej šikovné, ako som aj ja. A si to radšej označíme. Ja vám hovorím, ja pletiem od detstva, ale je fajn tam mať ten značkovač, ktorý ma stále upozorní, aj keď sa zamyslím, alebo keď dávam pozor na niečo aj iné, ako len na to pletenie, ktoré už je také automatizované, že hop, hop, pozor, tu je zmena vzoru. Takže, a tu najprv hladko a opäť obrátko. Presuniem značkovač stredové očko hladko, presuniem aj druhý značkovač, ktorý ma upozorňuje, že takisto pri ňom musím toto očko rozpletať a pridávať. A keďže sme si povedali, že vždy k okraju a k stredu dávame bližšie tie obrátené očka, tak ide najprv obrátenie a potom z toho istého očka ešte jedno hladko. Všetky očká hladko až po predposledné, z ktorého rozpletám najprv hladko a potom obrátko o jedno očko naviac. A posledné už len snímem. Rubový riadok v rýchlosti. Prvé očko hladko a všetky obrátene. Týmto spôsobom si urobíme 10 krát opakovanie riadkov 1 a 2. A tým nám vznikne celá tá hladká časť, táto, ktorá nám vlastne nechá vyniknúť krásu toho materiálu, ktorý používame. Preto je na tento vzor vhodný práve sú vhodné tieto materiály, ktoré sú aj takéto frkanejšie alebo výraznejšie, väčšie prechody farieb, respektíve také viac multikolor. Posledné očko samozrejme len snímeme, áno? A už sa mi tu pomaly ukazuje ten základ toho vzoru. Ako môžete vidieť, lebo áno, presne v týchto hladkých častiach nám ukázalo sa to, aká je nádherná tá vlna samotná, respektíve aj takéto viacfarebné materiály nám na tom ukážu, lebo nechajú vlastne priestor samotnej tej vlne. A šatka je samozrejme plne upletená, čiže je to vlastne taký plný vzor, kde nie sú dieročky a tým pádom vlastne aj tenší materiál nám z nej vytvorí takú
takú plnšiu šatku a samozrejme teplejšiu, 100% merino, no čo môže byť krajšie. Ja si tu urobím pár riadkov, vy samozrejme pokračujte, pretože 10 potrebujete týchto riadkov. Hovorím, buď použijte značkovač, alebo si odpočítate práve na týchto krásnych slúčkách. Túto prvú v tomto prípade nepočítame a už tu máme jednu druhú. Bo toto bola tá základová, čiže mám 1, 2, druhý riadok, takže mám 2 opakovania, potrebujem tu mať takto 10 po sebe, tak si vieme odpočítať týchto 10 riadkov. Ja nebudem robiť celých 10 samozrejme, lebo je to zbytočné, pretože nie je podstatný počet očiek, ktoré sú vlastne medzi nimi, pretože ten vzor tam nie je nejakým spôsobom či už osmičkový alebo dierovaný, že by sme to potrebovali presne odpočítať. Takže urobím ešte zo 2 riadky, aby nám tam potom pekne vyniklo. Každopádne vy si urobte 10 opakovaní riadku 1 a 2. No a keď už máme 10 opakovaní, ktoré sme si odpočítali, tak ideme na túto líniu, kde nám tieto 2 obrátené riadky na lícovej strane vlastne urobia taký prediel medzi tým všetkým a troška nám tak ako keby zmenia vzor. Rovnaký spôsob rozširovania musíme zachovať aj v týchto riadkoch, čiže obrátenie a hladko z druhého očka, všetky očká hladko až po posledné pred stredovým rozširovaním, z ktorého samozrejme už tým obvyklým spôsobom najprv hladko presuniem nitku, potom obrátko, musím pridať jedno očko, stredové, presuniem značkovač a rovnakým spôsobom pridávam tu, ale obrátko najprv a potom hladko, čiže mám plus jedno očko a opäť všetky očká až po predposledné pletieme hladko a z toho opäť hladko a ešte jedno obrátko, až potom snímeme očko dole z ihlice, presunieme nitku a posledné očko len snímeme. Čiže lícový rad je rovnaký ako pri tomto plnom vzore. Mení sa nám rúbový riadok, kde upletieme všetky očká hladko až na stredové a posledné. Ako som hovorila, v tomto riadku sa nám ukazuje to, prečo je fajn mať tam značkovače, lebo ma to upozorní, že pozor, toto očko tu pletiem inak, a to je obrátko. No a opäť presunieme druhý značkovač a opäť všetky očká hladko. Takže prvý riadok tohto vrúbkovaného vzoru je to v princípe vrúbkovaný žerzej, ako sa tomu hovorí, čiže z obidvoch strán hladko a posledné očko len snímem. Tým spôsobom spravíme 2 riadky, čiže ešte jedenkrát to isté a potom už máme kompletne celý vzor. Poďme si to ešte pre istotu ukázať, čiže na lícovej strane postupujeme rovnako, obrátko a hladko z toho prvého očka po okrajovom a všetky očká hladko. Vrátane stredového. Na túto šatku môžete naozaj použiť aj tieto tenšie materiály, lebo je skvelé mať jednu takú vážne peknú veľkú šatku pletenú, ktorá je jemnulinká, ľahučká a pritom hrejivá. Mimoriadne, pozor, pridať musím, takže hladko a obrátko vidíte. Teraz, ako som sa zarozprávala, je dôkazom, prečo je fajn, že tam mám značkovač. Takže presuniem značkovač, stredové očko hladko, presuniem značkovač a stredové rozširovanie na ľavej strane je obrátko a hladko z jedného očka. Takže je fajn mať takú úžasnú
ľahulinku a pritom hrejivú šatku, takže rozhodne vám odporúčam použiť nejaký obdobný materiál, ako je napríklad táto Tera. Logicky z piruetky bude tá šatka väčšia, áno, aj mohutnejšia, aj hrubšia, lebo však už aj ten materiál sám o sebe je väčší. Ja mám rada tento materiál, ale naozaj som chcela, a už dlho som chcela, jednu takúto úžasnú, krásnu veľkú šatku. A popravde, tie, ktoré sledujete skupinu moju, Martina Šupová Design, tak viete, že túto šatku som začala ešte v minulom roku, minulé leto a je to skoro presne na rok a deň, čo som ju dokončila, takže áno, pomedzi toho síce som veľmi veľa nových projektov aj návodov vymyslela, vytvorila, nahrala, či už video návodov, alebo máte k dispozícii na stiahnutie na našom e-shope, alebo aj na Ravelry, ale každopádne až teraz došla naozaj na vyfinišovanie a som z nej veľmi, veľmi natešená, takže sa teším, že už túto jeseň a zimu mi bude robiť spoločnosť a spestrí môj outfit, aj keď je v takých tých zemitejších, jemnejších tónoch. No a samozrejme, toto rozširovanie takisto nesmieme zabudnúť, čiže hladko a obrátko. Takže z lícovej strany sme urobili druhý riadok hladko a z rubovej urobíme samozrejme, lícový žerzej sa robí tým spôsobom, že vlastne aj z rubovej strany sa pletú očka všetky hladko, až na to, ako hovorím, stredové a posledné, ktoré snímame a vidíte tuto táto krásna reťazka, ktorá sa vytvára na tejto strane práce. Hop, nech to zaostrí. Tak je veľmi pekná. Tak všetky očká hladko, až po značkovač alebo po stredové očko, ako chcete. A stredové očko obrátene. A opäť všetky očká hladko. Až po posledné očko. A posledné očko snímeme s nitkou pred prácou. Takže naozaj jednoduchý vzor bez nejakých vážnejších komplikácií. Pozrite na to, ako krásne sa začína ukazovať aj farebnosť vlny. A samozrejme aj ten vzor je úžasný. A zvládnu ho aj začiatočníci, ale každopádne aj pre nás tie, čo už pletieme nejaký ten piatok, je to fajn, keď máte takýto projekt, kde vlastne sa viete ponoriť do toho pletenia a len si ho vychutnávať. Ukončíte šatku a samozrejme tými 2 riadkami tohto lícového žerzeju a potom na prednej strane ukončíme klasickým spôsobom, ako ste zvyknuté. Ja vždy upletiem prvé očko, druhé a to prvé pretiahnem vlastne cez to upletené. Ak máte iný spôsob, kľudne ho použite. Samozrejme, môžete si tam spraviť aj viacej týchto riadkov, ak máte ten pocit, že by sa to mohlo zatáčať. Keď sa tá šatka operia nablokuje, tak sa vlastne nezatáčajú tie okraje, preto kľudne môžete použiť aj len ten klasický vzor, ktorý je vlastne samotný vzor tejto Viktórie, a to je 10 riadkov hladko a 2 riadky hladko z oboch strán nám nasledujú. Čiže 10 riadkov hladko lícové rady a obrátené pletieme rubové a potom 2 riadky rubový, teda lícový žerzej, to znamená, že to je na oboch stranách pletieme hladko. A toto je vlastne celý vzor, ktorý sa strieda, až kým nedosiahnete veľkosť samotnej šatky takú, ako ste si želali, prijali, alebo vám došiel materiál, pretože ja som mala tieto 3 klopka, ale spokojná som s veľkosťou šatky, lebo je akurátne, dostatočne aj veľká a aj široká. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, teším sa na niektoré z ďalších návodov a videí, prípadne sa pozrite pod videjko a poznámočky. Je tam link na skupinu, kde môžete sa
pochváliť všetkými produktami, ktoré ste vyrobili podľa mojich návodov a určite veľmi rada uvidím tie fotky. Zároveň ma môžete označiť na sociálnych sieťach. Samozrejme, dajte tam hashtag Martina Supová dizajn a ja si vás už niekde nájdem. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, teším sa a majte ešte krásny deň.